odhodlaná matka. Hej, kreten! Chce dosiahnuť spravodlivosť. Čím viac je prípad na očiach verejnosti, tým väčšia je šanca, že ho vyriešia. Za každú cenu. Pusi ju! Náhodou ste dnes nenavštívili zubára, však? Nie. O 3, 2, 1. Všetci s vami súcitia. Kto hodil tú plechovku? Akú? Ale v tomto s vami nesúhlasia. Tri billboardy kúsok za Ebbingom. V stredu o 20:25 na Pluske.